Váš čas, energie a peniaze sú príliš drahé na to, aby ste ich venovali niečomu, čomu sa len veľmi málo rozumiete, a to je interiérom. Ja navrhujem interiéry tak, že si vypočujem to, čo vy potrebujete a pridám tomu ešte niečo, čo vy ani neviete, že potrebujete a už vôbec neviete, že to chcete. Mojím cieľom je, aby sa klienti ku vám vracali, obchodní partneri videli, že viete, čo robíte a vaši kolegovia zamestnanci boli čo najproduktívnejší. Tak sa dnes navrhujú komerčné priestory. Spoľahnite sa na mňa, viem ako na to. Mám za sebou návrhy interiérov pohrebníctiev, reštaurácií, svadobných salónov, kaderníctiev, firiem, zasadačiek, advokátskych kancelárií, notárskych úradov, ambulancií či pôrodných sál. Všetko toto som navrhla. Takže naozaj ma nemáte čím prekvapiť, práve naopak, budem veľmi rada, keď mi poviete svoj príbeh, aby som ho mohla posunúť do vyššieho levelu. Dohodnite si stretnutie, rada sa k vám prídem pozrieť, dám vám pár záľudných otázok, ale som tu pre vás. Nech žije vaše podnikanie.